Prvá stavebná sporiteľňa vám prináša. Je tu jar, s prílevom novej energie sa možno mnohí pustíte do prerábky kuchyne alebo kúpeľne, prípadne nájdete v sebe tú silu a prerobíte celý byt alebo dom. Kde na to vziať peniaze? Toť základná otázka, na ktorú nám teraz odpovie Miro Tahotný z Prvej stavebnej sporiteľne. Pre tých, ktorí plánujú zásadnejšiu rekonštrukciu svojho bytu alebo domu, by som jednoznačne odporúčil úver s úrokovou sadzbou začínajúcou od 1,89% ročne. Podmienkou však je jeho splácanie viac ako 10 rokov a založenie nehnuteľnosťou. Čo ak niekto nechce alebo nemôže založiť tú nehnuteľnosť, prípadne nepotrebuje takú vysokú čiastku? V tom prípade si môže vybrať niektorý z našich medziúverov, ktorý poskytujeme až do 40 000 eur bez založenia nehnuteľnosti. Navyše vždy v decembri za ňo zaplatíme úrok z tohto medziúveru. Ušetri? Samozrejme. Koľko? Pri 20 000 medziúvere až 1 400 eur. A pri 40 000 úvere až 4 000 eur. 4 000 eur, to je napríklad nová kuchyňa. Alebo podlaha v celom byte. Ak chcete viac informácií, môžete sa opýtať obchodných zástupcov v pobočkách Prvej stavebnej sporiteľne, prípadne zatelefonovať na číslo 02 58 55 58 55 alebo si kliknite jednoducho na www.pss.sk.